Tieto príklady patria medzi moje obľúbené, pretože to vyzerá strašne komplikovane. A mám veľmi rád ten pocit, keď pozerám na tie deti, že dostanú tento príklad a podobné príklady, ktoré sa niekedy vymyslím alebo im zadám, že sa na to pozrú a povedia, bože, dobre, to je, aké to je ľahké, hej. Aj tento príklad. Kým to ja zapíšem, už to máte vyrátané. Dobre, AB je 24 cm. Pi je 3,14. A teraz ty povedia, dobre, pán učiteľ, ale takýto geometrický útvar roviny sme sa neučili počítať. Hovorím, v poriadku. Ale keďže toto je štvorec a je to rozdelené uhlopriečkou, tak tieto dve strany, tieto dve časti, tieto trojuholníky sú rovnako veľké. Všimnite si, aj tá kružnica, ktorá je vnútri, vytvára vlastne kruh, ktorý sa dotýka všetkých štyroch strán toho štvorca. Takže aj tieto polkruhy musia byť rovnako veľké. A keď ja chytím tento polkruh a preklopím ho sem, tak čo dostanem? Pozrite. Polovicu štvorca. Takže mne stačí vypočítať obsah štvorca, ten sa ráta ako a krát a, takže to bude 24 na druhu, 24 krát 24, to je 576 cm štvorcových. A ja mám z toho štvorca polovicu. Takže povedzme, že tú oranžovú plochu vypočítam ako 576 deleno 2. A to je 288 cm štvorcových. Poviem vám, že dlhšie mi to trvalo to celé nakresliť, aby to nejak vyzeralo, ako vypočítať. Hej. To sú tak nádherné príklady, ja sa vždy z toho teším, keď to deti zbadajú. Hej. Je to dar, že to viete, že to vidíte. Hej. To je super. Tak, dúfam, že vám to pomohlo. Čaute.